Nech sa páči. Pani poslanka. Ďakujem. Remišová. Ďakujem veľmi pekne kolegovi poslancovi Budajovi, ktorý pripomenul, že kde vlastne ten náš zápas za otvorenú spoločnosť začal. Niekde tam veľmi dávno, kedy tu bolo úsilie odvážnej skupiny poslancov, napriek tomu, že si to neželala vládna moc. A myslím si, a chcem teda povedať, že mnohé kauzy, pripomínam, že len zverejňovanie zmluv by nestačilo. Pretože často sa tu chválime, že zverejňovanie zmluv je tým najväčším výdobytkom, ktoré sa nám podarilo v boji proti korupcii. Nie, to by nestačilo, keby sme nemali možnosť pýtať si informácie aj podľa infozákona. V najväčších kauzach, ktorým som sa venovala, tak ako ten dôkazový materiál bol často získaný z informácií podľa infozákona. A ešte veľmi pekne pomenoval, áno, je to presne potkania diera, ktorá slúži na odmeňovanie rôznych spriaznených alebo lojálnych postáv a postavičiek alebo firiem. A často počujeme hlavne od predstaviteľov štátnych firiem, napríklad pri kauze Kompa to bola vodohospodárska výstavba, kedy pán riaditeľ bohorovne tvrdil, že však to nie sú peniaze zo štátneho rozpočtu. Toto je tiež to zvrátené, že štátne firmy, ktoré 100% hospodária s našimi spoločnými peniazmi, si dovolia hovoriť, že však to nie sú peniaze zo štátneho rozpočtu. Samozrejme, že sú to verejné peniaze, aj keď pochádzajú napríklad z platieb za elektrínu, alebo keď pochádzajú z ich obchodnej činnosti. Čiže toto je ďalšia veľká oblasť, ktorej by sme sa mali venovať. Čiže ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj tým odvážnym poslancom, ktorí ten infozákon, ktorý my tu teraz sa snažíme zlepšovať, že ho presadili. Ďakujem.